Dámy a páni, vítame vás v Antálii. Miestny čas 17 hodín 25 minút, teplota na letisku je 23 stupňov. Pre vašu bezpečnosť zostaňte prosím sedieť pripútaní na svojich miestach, pokiaľ lietadlo celkom nezastaví a nezasne transparent, pripútajte sa. Pred opustením lietadla sa prosím presvedčte, že máte všetky svoje osobné veci so sebou. Pri otváraní úložných priestorov nad sedadlami buďte prosím opatrní, aby ste predišli prípadným zraneniam. Dámy a páni, lúčime sa s vami a ďakujeme vám, že ste si pre vašu cestu vybrali spoločnosť Air Slovakia. V mene celej posádky pána kapitána Laloviča vám želáme príjemnú dovolenku. Pokiaľ potrebujete akúkoľvek pomoc či informáciu, obráťte sa na pozemný personál. Ešte raz vám ďakujeme a dovidenia.